Takže vítam vás v mojom prvom videu z vyššej Pidget. Bude to prvé video, kde vás budeme účtami a so sebou, jak to je, na tom sa probujeme a blablabla. Poviem vám, aké budem asi natáčať a to je tak asi všetko. Začnem na mojom prvom účte taxikár v cechu Ačkari. To je vlastne najnovší server, teraz 21.cz. Môžem vám ukázať, že prvý je veľmi na to 24 level, takže mne sa to skúsa mení. Ja som takto, ja som 6100, ale ja si nájdem niekoho v Sieni Slávy, koho myslím, že určite dám a není malý level. Tak to by som dám. Toho nedám, to je to nepríjemné. Ako snažím sa dostať do topky, tak preto začína veľmi slabších. Možno som pre vás teraz lama alebo čo, ale robím to 3456. Vidíte, že to ide strašne rýchlo, keď som tak nechci dostať do stovky, ale nechci si moc výčiek. Takže to mám tu úroveň na to, že to vlastne nejde. Mám tých nejakých 7. Tak, 3 dena iba. Dobre, nevadí, dneska som si ho založil, že neviem, máme to 30% výšoru, skladujem to za záchod a hodím. Ukážem vám podzemie. Nedávam si logic, takže si tu ešte počkám. Elixír mám, takže to je všetko z tejto prvej postavy. Máte vidieť, za 10 hodín. Takže ďalej tu máme Mark Chalupa, na ktorom hľadám cech. Na tomto určite začínam ešte len poriadne hrávať, pretože na tom som dlho nehral, zabudol, že ho mám. To som spomenul a tak vidíte, ten sa vyberá preč, neviem. Zautočíme si na celkom mal celkom silný účet, celkom sa dáva. Bez elixírov, prvý to dávam, tak sa chvíľu bol down. Prípadne tým časom nejaké ochlídenie. Ďalej máme môj obľúbený účet Kubo. Týmto účetom si vlastne budú takmer sám, ja sa nevolám Kubo, to je môjho kamaráta účet vlastne a tento účet je dosť dobrý. Ja mu ho pomáham spravovať, lebo on teraz nestíhal moc a nevedel tak prehrať ten sekundárny ja. Nechvastám sa, bacha na to. Som takto celkom pohodená na taký level. Som medzi samými sa pečkami a ja schádam väčšinou keď som svojím. Sebe hodím, tak chodím tak 20 000 ako zrovna. Ale tak ne. 15 000, 9700, no. Kladme to v tom mám magazmát, som vôbec nedávam. Počňou, ale potom mám. V pohode. Ináč je môj účet je toto. Ale no, už není. Som ho dal kamarátovi, lebo som nestíhal. Podzemí vám ukážem, že to je celkom pohode na takýto level. Teraz neviem, čo mám dávať, a to je najmenší level, tak skúšam to. To tiež moc nedávam. A dostávame sa pomalinky na záver. Moje školupa. A toto je záver vlastne, to vypadalo krásne, aby tu mám uložené, pretože veľké ešte nepadajú vôbec. Mám druhú najlepšiu príčeru, hej. Som v cechu, ktorý mi to skytol môj kamarát. Kopa sa volá, je to S6 .cz. Je to 49, to vám dobré chytíme. On je veľmi dobrý.
som tu najmenší level. Dneska mi padli 2 etiky. Jednu staršiu zbraň som predal. Takže vám teda neukážem vám nič, pretože teraz tak, ešte vám na záver vlastne poviem, že ja to budem natáčať dny. Budem natáčať toto. To je vesmírna hra, vlastne delí zatiaľ za vecku navzájom, Minecraft si nevšimajte, to nehrávam. Už takzvaná Warframe, to je výborná hra od výrobcov, výrobcov je poznám. Bol natáčať Sousko, ale vlastne iba s botmi, to nebude zaujímavé, to mi povedz, napíšte do komentárov, či áno alebo nie. Ďalej tu mám Metro mám posekané, to si budem musieť na novo stiahnuť asi. Ďalej tu mám War Thunder, vlastne War Thunder je výrobca tejto hry. War Thunder je nová hra, veľmi dobrá, v druhej svetovej vojny vlastne. Ktorý mám 24, ktorý mi už nefunguje, pretože väčšinu máme za sebou, budem Counter Strike a League of Legends, to si ešte. A keď sa tak aj takýda technika, ale to nehrám, to nie je hra na to, to neskúžená. Takže čo vám také povedať? A ďalej vám môžem ukázať ešte jeden môj účet na s15.cz, fajnový var, Mango.sk, nekompromisný, máme vojnu, super. Neviem, toto video také nezažíme, také o ničom, to je len také predstavenie, úvod. No, ideme teda, keď sa prihlásil tento, to je ten, to je vlastne. Napíšem. Pekné etiky, myslím. Toto. Ide si skladuje do vecka. No. Slide musíme. A teraz máme ešte level chobotníky, jak dávam? No, chobotníka na nešte level 102. Takže toto je úplne dobré. To sú moje účty. Takže vopred vám ďakujem, ak mi dáte nejaké tie odbery, lajky, budem veľmi rád, budem natáčať častejšie videá, záživnejšie, ďalejte viac. A to je tak pre dneska asi všetko a ja vám ďakujem a to bude asi všetko. Takže